Ahojte kamoši, určite to poznáte, prídete domov, chladnička zýva prázdnotou a vy potrebujete bleskovo uvariť večeru. Vtedy nám mrazené kura neraz zachráni situáciu. No koľký z vás si už položili túto otázku? Je bezpečné hodiť kurča do hrnca rovno z mrazničky bez rozmrazovania? Dobrá správa je, že áno, je to možné. Ale musíte sa striktne držať určitých pravidiel. Inak si nielenže pokazíte jedlo, ale, a to je dôležitejšie, môžete si privodiť aj zdravotné problémy. Takže prečo je vlastne varenie mrazeného kuraťa tak trochu rizikové? No, našim najväčším nepriateľom je tzv. Nebezpečná zóna. To je teplotné rozpätie medzi 5 a 60 stupňami Celzia, kde sa bohužiaľ extrémne rýchlo množia nebezpečné baktérie ako Salmonella alebo Campylobacter. Problém je aj v tom, že mrazené mäso vedie teplo pomalšie. Takže kým sa stred kurčaťa prehreje na bezpečnú teplotu, vonkajšie vrstvy môžu stráviť hodiny v ideálnej teplote pre množenie mikrobov. To znamená aj to, že sa vám vonkajšok mäsa prevarí a vysuší, zatiaľ čo vnútro ostane surové alebo nedovarené. A to nechceme, že? Ale kedy je teda varenie bez rozmrazovania povolené? Ak sa rozhodnete variť mäso priamo z mrazničky, musíte si prispôsobiť techniku prípravy. V prvom rade pripravujte len menšie a rovnomerné kusy. Zabudnite na celé kurá alebo nejaké hrubé kusy s kosťou. Bez predchádzajúceho rozmrazovania môžete variť len kuracie rezne, vykostené prsia, natrhance alebo drobné kuracie nuggetky. Ďalšia dôležitá vec je, že musíte predĺžiť čas tepelnej úpravy. Základné pravidlo hovorí, že príprava mrazeného mäsa trvá minimálne o 50% dlhšie ako pri chladenom mäse. Takže ak sa prsia bežne varia 20 minút, mrazené budú potrebovať minimálne 30 minút. Tiež si dajte pozor na vhodné metódy úpravy. Ideálne je varenie v tekutine, či už v polievkach, omáčkach alebo dusenie. Alebo potom pečenie v rúre pri stabilnej teplote. A teraz to dôležité. Aké metódy sú absolútne zakázané? Sú to tie, ktoré pri spracovaní zamrznutého mäsa jednoducho nesmiete použiť. Sem patrí pomalý hrniec. Kvôli nízkej teplote a pomalému nábehu v tomto prístroji mrazené kura zostane v tej našej nebezpečnej zóne príliš dlho. Baktérie sa tak stihnú premnožiť skôr, ako ich teplota zničí. Taktiež zabudnite na sprúdka na panvici, či už je to smaženie alebo grilovanie. Vysoká priama teplota okamžite spáli povrch mäsa, no stred zostane zamrznutý a surový. Takže na záver, variť kuracie mäso priamo z mrazničky áno, je to technologicky možné a bezpečné, no vyžaduje si to správny výber veľkosti kúskov a poriadnu dávku trpezlivosti pri predĺžení času varenia. Vždy sa uistite, že vnútorná teplota mäsa v tej najhrubšej časti dosiahla bezpečných 74 stupňov Celzia. A mám tu pre vás ešte jeden super tip od šéfkuchára z Gastro Managu. Ak potrebujete narýchlo použiť mrazené kuracie prsia do omáčky